Opozícia chcela, aby minister Taraba vysvetlil svoje kroky pri Národnom parku Malafatra aj pri odstrele vlkov. Parlamentný výbor však nakoniec nezasadal a minister odkázal, že ide o pseudoproblémy. Viac už s europoslancom za progresívne Slovensko Michalom Viezikom. Vítajte v relácii do slova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že ste prišli. Tak vy ste, pán europoslanec, tiež boli pripravení diskutovať na tomto výbore. Pokiaľ viem, tak online ste sa ho mali zúčastniť. Výbor nakoniec nebol, nezasadal, pretože členov, prišli iba štyria členovia výboru, on vlastne nebol uznášania schopný a minister to nazval hambou opozície, keďže teda výbor zvolala opozícia a tento výbor nebol uznášania schopný. Nie je to tak, že to bola hamba opozície? No, myslím, že to je zlíhanie skôr nejaké základné matematiky do 10, pretože to bola klasická obštrukcia koaličných poslancov, ktorých sa nedostavil na výbor ani jeden a bez účasti koaličných poslancov ten výbor by nebol uznačne schopný, ani keby prišli všetci opoziční poslanci. Len politikom, že chýbal jeden človek zo zdravotných dôvodov z tých opozičných a žiadny z koaličných neprišiel. Čiže sedem koaličných poslancov sa ospravedlnilo z výboru, tým samozrejme vytvorili obštrukciu. Tam len chcem povedať, že bolo vtipné, že napríklad, alebo vtipné pozoruhodné, že predseda výboru, pán Huliak, tiež sa ospravedlnil z tohto výboru a hodinu na to už bol na tlačovej besede. Vystupoval zjavne zdravý, bez problémov, takže evidentná obštrukcia. Aha, asi sa mu zmenil program, tak nakoniec prišiel diskutovať s pánom Tarabom, s ministrom životného prostredia. Ale poďme asi k tým témam, lebo oni sú asi zaujímavejšie aj dôležitejšie ako nejaké parlamentné obštrukcie, pretože tému mal byť aj odstrel vlkov, o tom sa malo hovoriť na tomto výbore. A minister životného prostredia tvrdí, že žiadny odstrel sa vlastne nekoná, že on len podpísal vyhlášku, ktorá má umožniť verejnosti, aby začala nejakú diskusiu, či by sa vlky teda strieľať nemali, pretože tu máme problém, polnohospodári teda hovoria o tom, že tu máme problémy, ktoré spôsobujú vlky práve preto, že začínajú byť premnožené. Tak, ja viem, že máme vlka chráneného, faktom je, že sa o to, to roky snažili ochranári, podarilo sa to, ale uh, tie škody sú tu naozaj spôsobené. Tak nemala by byť diskusia o tom, že my potrebujeme nejaký odstrel vlkov, len sme si ako keby neučili koľko, predtým to bolo veľa, teraz žiadny, takže nejaká zlatá stredná cesta. V poriadku, má to, má to viacero rovínskosti na ne zareagovať. Prvá vec, uh, otvárať vyhlášku, ktorou je vlk celoročne chránený. A nazývať to vytváraním akéhosi diskusného fóra je cestné. To je naozaj, že eufemizmus, ktorý minister naskal šíri, ak nechce striať vlka, čo naznačoval, že žiadny vlk sa striať nejde, tak na čo potom otvára vyhlášku, ktorou je chránený. Naozaj, ak chce vytvoriť diskusné fórum, odborné diskusné fórum, tomu sa nebránime. Samozrejme, takáto diskusia by bola na mieste, ale format by bol lepší možno v rámci nejakej konferencie alebo niečo podobného. Toto naozaj vytvára legislatívny krok, ktorým v podstate vychádza v ústrety tomu, aby tá kvóta, ktorú navrhlo ministerstvo podospasta, mohla byť uplatňovaná. Pretože pokiaľ je vlk prísne chránený celý rok, tak kvota je nezmyselná. Čiže otvoril tú vyhlášku, v skrátenom konaní ju procesuje. My sme sa do nej samozrejme takisto prihlásili, čiže ten proces budeme sledovať, budeme ho vstupovať, ale je to jednoznačný krok na oslabenie ochrany vlka a nie na jeho na nejakú, nejakú diskusiu. Čiže v tomto smere s tým absolútne nesúhlasím, je to, je to veľmi naivné argumentovanie. No a čo týka tých škôd, minister naozaj dôvodí tým, že škody sú tu. Áno, ano, pochopiteľne. Vlgieme sožravé zviera a stane sa, že spôsobuje škody na hospodárskych zvieratách. Vieme, že za rok 2022 boli škody odhadnuté alebo vyplatené vo výške 560 tisíc eur. Tu treba povedať, že ten rastúci trend, ktorý vidíme v tých škodách, nie je trendom na počte strhnutých zvierat, ale je spôsobený vlastne tým, že sa zvýšili vlastne tie náhrady pre tých farmárov, ktorým je zviera strhnuté. A momentálne to odškodenie vyššie ako trhová cena zvieraťa. Hej, čiže bol to taký vlastne v ústretový krok voči, voči e, hospodárom, aby vlastne akceptovali to pôsobenie toho vlka. Platíme viac, lebo tá položka je väčšia. Áno, presne tak. Tá mát... jednotková cena, ktorá sa tam sa odzrkadľuje naozaj to, či je to chovné zviera, aké plemeno a tak ďalej, ale celkovo naozaj tie... tie tá náhrada sa výrazne zvýšila. Aj preto aj stúpli škody, ale to neznamená, že stúpol počet strhnutých zvierat. Tam ten naraz je naozaj len veľmi, veľmi slabý. No a teraz, ak je našim dôvodom alebo našim cieľom naozaj znižovať škody a ja sa tomu skutočne nebránim. Je to naozaj na pleciach ministerstva životného prostredia, ale tu treba povedať, že tak cieľme naozaj na efektívne riešenia, ktoré môžu znižiť tie škody. No a nie je cieľom alebo tým efektívnym riešením práve ten odstrel vlka. A treba ešte dodať, že minister Taraba hovorí o tom, že on nebude nič podpisovať, žiadny odstrel vlka, pokiaľ mu ministerstvo pôdohospodárstva nepovie, čo bude robiť s raticovou zverou, ktorá rovnako spôsobuje škody. Tak či to nie je len tak, že tu boli obavy, čo bude robiť minister, ten nerobí nejaké kroky, ktoré by sme mali kritizovať, ale že vy už sa dopredu bojíte, že čo to bude znamenať. No pak tie obavy sú na mieste, pretože ako vravím, momentálne je vlk prísne chránený. Jeho odstrel nie je možný. Minister otvára vyhlášku, ktorú to chce samozrejme zmeniť, pretože to otvorenie vyhlášky z takéhoto absolútneho stavu môže ísť iba do stavu, kedy vlk nebude celoročne chránený. Pýtate sa na efektívnosť toho odstrelu. Predstavte si, že nejaká vlčia svorka na hornej oráve spôsobuje škody na nejakom salaši. Ja sa pýtam, to, že odstrelíme vrka niekde pri Rožňave, akým spôsobom zniží tie škody na tom salaši. Nejako, hej, nejakým to To by to znamenalo, to keby bola proste nejaká kvota? Neznamenalo by to, že by sa odstrelovali práve tie komplikované alebo tie problematické jedince? Kvota, kvota, je plošná, stanoví sa počet jedincov, sú tam samozrejme nejaké podmienky toho odstrelu, ale nie je adresná. Nie je naozaj na tie miesta, kde tie vlky reálne škody Čiže spôsobujú. Potom by nikto nekontroloval, či bol odstrelený problematický vlok, ale proste by sa odstrelil len vlk. kvota na odstraňovanie problematických vlkov, slúži na časti populácie, dosla plošným spôsobom pádom neadresná. A tu sa zhodujem naozaj s odborníkmi, ktorí sa tejto téme venujú, že to nie je adresné riešenie a nie je neefektívne riešenie. Dokonca uh, je tam riziko, že tým odstrelom, takýmto plošným odstrelom, narušujete vlastne sociálnu štruktúru svoriek a svorka, ktorá nespôsobuje žiadne škody, pretože má naozaj vyvážený alfa, pár súrodencov a tak ďalej, funguje ako jednotka, dokáže uh, loviť pod, aby som že, náročnejšiu koris podobe naozaj, že jeleňov a diviakov. tým, že ju narušíte odstrelom princípe zasiahnete ten alfa pár, zrazu nevie uloviť túto svoju prirodzenú korisť a vtedy je odkazaná na lov ľahšej koristi, čo sú tie hospodárske zvieratá. Čiže takýmto neadresným plošným odstranom skutočnosti my zvyšujeme tie škody, ktoré následne vlky spôsobujú, lebo im vlastne oslabujeme možnosti, ako fungovať v tej prírode. To sa ukázalo vlastne na tých dátach v čase, kedy sa strieľalo 130 vlkov cez kvotu, tie škody boli najvyššie na hospodárskych zvieratách. Čiže myslím si, že tá kauzalita tam je úplne preukázaná. Takže ak chceme znižovať škody na hospodárskych zvieratách, máme na to sériu preventívnych opatrení, ktoré sú adresne zamerané na ochranu tých samotných stát. A to sú samozrejme vysoké funkčné oplotky, ale hlavne pastierské psy, ktoré naozaj sú schopné odolať tomu útoku toho vlka a toho vlka odplašiť. Toto funguje všade vo svete. Ak ministerstvo má tú ambíciu znižovať škody, tu by som naozaj videl pole pôsobnosti posilňovať tento štátu, alebo posilňovať tieto nástroje, zdieľať dobrú prax, podporovať chovateľov v tom, aby takéto opatrenia realizovali, ale naozaj plošný odstrel je o ničom inom ako o trofejach o trofejach. A myslíte si, že je tu záujem zo strany štátu, aby nejaký polovník mal trofej v podobe nejakého výstavného vlka? No minimálne zo strany sa za je to eminentný záujem, však vytvorili kvótu, ktorá naozaj takisto, a to je tiež súčasť mojej kritiky, bola doslova vytucnutá z prsta. My totiž to v pláne starostlivosti o veľká máme pomerne exaktne napísané, že môžeme stanovovať kvótu, umožňuje nám to Európska únia a vlastne zaradenie nášho vlka do smernice o biotopoch v konkrétnej prílohe. Ale je tam podmienka, že vlastne musí to byť e, robené tak, aby tá kvota neohrozovala priazný výstav populácie vlka a teda musí vychádzať z podrobného a naozaj dôsledného poznania veľkosti populácie. No a to som sa chcel opýtať. My poznáme populáciu vlka, vieme, koľko ich je na Slovensku? E, tie čísla, ktoré som, s ktorými sme sa stretli, je to naozaj, že rozsah, že 400 a 600. E, ide ale o to, ako sa k ním dopracovali. E, totižto ten... E, plán starostlivosti odkazuje na DNA analýzu, ktorá jednoznačne na základe genetickej štruktúry vzorek dokáže odhadnúť veľmi presne veľkosť populácie. Túto analýzu nemáme na Slovensku. Mala byť vypracovaná v roku 2021, do posiaľu stále nemáme a teda tá kvota je odhadovaná doslova aj na základe údajov, ktoré poskytujú poľovníci, ktoré poskytujú národnostnícke centrum, cez nejaké kalkulácie sa vyprat, akože upravuje, pretože tie odhady sú naozaj že nadhodnotené v princípe. Nevedia zabraniť tomu, aby bolo viackrát započítané to isté zviera, alebo boli proste účelovo nadhodnocované. Či následne máme určený len nejaký rozptyl, nejaký odhad 400 a 600 jedincov. Na základe neho bola ako tretina prírastku, ktorý je odhadovaný, e, určená kvota na 60 jedincov, čo je 10 z toho vyššieho intervalu. Ano. Ja sa ale pýtam, kde je tá ta... veda, hej? že kde je tá veda ako je ja povedať, rozumiem, že... čo sa pýtate, a čo vás ale ako vy hovoríte, že to môže byť nadhodnocované, tak rovnako to môže byť aj podhodnocované. Keď niečo počítame, nezapočíta sa niečo, spraví sa nejaká chyba pri výpočte, tak ako to môže byť nadhodnotené, tak to môže byť aj podhodnotené. Súhlasím s vami, že to Každopádne nepresný odhad. Je to odhad, ktorý môže byť do veľkej miery má intuitívny. My naozaj nevieme, ako máme štruktúru zvierat, aká je veková štruktúra, pohlavná štruktúra. A napriek tomu sa nebraníme tomu povedať, že 60 vlkov môžeme odstrieť bez toho, aby sme ohrozili vlastne populáciu. Ja si myslím, že toto je naozaj že veľmi subjektívne hodnotenie. A v tomto duchu sa aj ja osobne s kolegami z Európskeho parlamentu ideme obrátiť na komisiu, aby sa vyjadrila, či takto stanovená kvóta je regulálna a či nie je to naozaj porušenie európskych pravidel. A Európska komisia k tomu môže zaujať nejaké stanovisko. Ja si pamätám, že v čase, keď sme teda odstrelovali vlka, tak Európska komisia mala obavy, či nejdeme nejakým spôsobom zničiť. To nie je úplne správne slovo, ale zdecimovať populáciu vlka. To boli ešte obavy okolo roku 2012, myslím, alebo 2013, keď okolité krajiny nestrelali a u nás bol odlov vlka. Teraz je situácia taká, že k tomu má Európska komisia čo povedať? Samozrejme, Európska komisia dozerá na dodržiavanie európskych pravidiel. V roku 2013 otvorila vo či Slovensku infringement práve kvôli lovu vlka. Uh, a ten uzavrel až v roku 2016 s tým, že došlo k veľmi výraznému sprísneniu podmienok lovu vlka. Dovtedy naozaj do roku 2013 sa vlk na základe kvóty, ktorá bola extrémne vysoká, 130 jedincov, a neexistovali žiadne vlastne regule, ktoré by dokázali alebo ktoré by priamo v teréne kontrolovali ten odlov. Čiže do veľkej miery sa stalo, že tá kvóta napriek tomu, aká bola vysoká, sa naplnila za, za prvý mesiac strieľali sa celé svorky, rozpadala sa tá štruktúra, následne do toho vstúpila komisia a veľmi sprísnila vlastne tie podmienky, že ku každému zástrelu musel prísť pracovník štátnej ochrany prírody a veterína a tak ďalej. A čudy sa svete z roka na rok ten odlov vlkov kleslo pätnásobne. Zrazu dokázali kvotu naplniť len 30 jedincami pri takýchto podmienkách. Čiže kde sa stala chyba? Hej? Premnožené vlky, ktoré 150 zastreli za rok a zrazu dokázali len 30 pri prísnejších podmienkach odstreliť. Čiže Malo to naozaj veľký význam, že komisia do tohto vstúpila a myslím si, že... Ten, ten, legálny lov to výrazne akože zoptimalizovalo ukázalo sa, že vlka není až toľko, ako sa v tej tvrdilo. V tej sa bežne operoval tisíckami jedincov na Slovensku. Hej, toto nadhodnocovali proste odhady poľovnícke. teraz vlastne tá výtka len kvôli tomu, že naozaj my máme postupovať podľa exaktných vedeckých odhadov o veľkosti populácie, ktoré nemáme a vtedy by sme mali uplatňovať tzv. štatút predbežnej opatrnosti a neurčovať kvótu naozaj na tom najvyššom možnom intervale napríklad. Čiže z tohto hľadiska to komisia samozrejme bude musieť preskúmať a vyjadriť sa k tomu. Tak, aby som to pochopila. Tie exaktné čísla nemáme, ale keby sme ich mali, tak uh, aj vy by ste boli ochotní diskutovať o tom, že by sme proste nejakých jedincov potrebovali odloviť a nie je dobrý nápad, že v okolí vôbec? Ja si myslím, že nepotrebujeme odloviť jedincov, ale tá kvota, ktorá, alebo tá, ten, tá ten tej populácie by stanovil množstvo vlkov, ktoré si môžeme dovoliť odloviť, keď chceme, ako národ, uh, a neohroziť tým populáciu toho vlka. Ide o toto. To nám naozaj umožňuje ten európsky rámec, tak máme prihláseného vlka, čiže kvótový lov z európskeho hľadiska je povolený na Slovensku, pretože naša populácia vlkov je na európske pomery pravdepodobne stabilná. Ale z objektívnych dôvodov si myslím, že nemáme dôvod loviť vlka. Je to naozaj skôr taký polionický plezír, trofejová záležitosť. Vlk zohráva veľmi dôležitú úlohu v tej prírode. Ak sme spomínali tie škody, tou radicovou zverou spôsobené, ktoré sa odávajú na úrovni 120 miliónov eur ročne, je to prirodzená korist Čiže vlk loví tú raticovú zver a v podstate priamo znižuje tie škody. Čiže mňa by skôr zaujímali tieto údaje, že aký je ten pozitívny vplyv na znižovanie škôd pre množenou zverov, aký je ten negatívny vplyv v podobe e, hospodárskych zvierat, aký je vplyv vlka napríklad na šírenie alebo nešírenie afrického moru ošípaných, aký je vplyv vlka na to, že mení správanie tých zvierat v lese a napríklad tým chráni lesné kultúry, nielen tie poľnohospodárske. A takisto by ma zaujímalo možno kvantifikovať, aký je vplyv vlka vlastne na atraktivitu toho územia pre rozvoj prírodného turizmu pre rozvoj regiónov. Toto všetko by som zohľadnil. Tieto dáta tiež nemáme. Samozrejme, že nie. A hlavne sa mi zdá, že na ne vôbec neprihľadá sa zo životného prostredia, ktoré naozaj len zdôrazňuje tú negatívnu stránku veci, ktorú sú tie škody na hospodárskych zvieratách. To není veľmi holistický prístup. Dobre, poďme ešte k jednej téme, ktorá sa mala preberať na tom výbore a to je teda Národný park Malá Fatra. Keď som si pozerala vyjadrenia, ktoré mal o tom minister Taraba, ale aj štátny tajomník, Kufa to dokonca nazval hoaxom, že teda média šíria hoax, pretože on nikdy nehovoril o tom, že mala, Fatra by mala byť prírodný park. A povedali aj to, že je to nejaká víza, vízia, pretože tu boli aj také iniciatívy, aby mala Fatra um, bola teda prírodným parkom. A že predsa ministerstvo môže začať aj takúto odbornú diskusiu, ktorá nepovedie k riešeniu, že mala Fatra bude prírodný park. Tak nie je to tak, že sa z toho spravila väčšia téma, ako to v skutočnosti je, že sa niekde niečo spomenulo a zrazu sa to išlo hovoriť o tom, že je to na stole a fatra bude prírodným parkom, Pritom minister niekoľkokrát opakoval, že to na stole vôbec nie je. Áno, zopakoval to veľmi rýchlo, to dementoval podľa nás veľmi dô, objektívnych dôvodov. Uh, to, či to povedal pán Kufa, je už samozrejme druhá záležitosť. Uh, Pán Kufa, spoločne s pánom Huliakom, napríklad pánom Tarabom, tento narratív šíri veľmi dlho, samozrejme v predvolebnom období, v predvolebnej kampani na svojich sociálnych sieťach. E, ten rozdiel je v tom, že momentálne už štátnym tajomníkom na mieste za životného prostredia. A ako náhle tlmočí takúto ideu, tak samozrejme to má o mnoho väčšiu váhu, ako keď to tlmočil na svojich, na svojom Facebooku. E, to, že to tlmočil, je naozaj na to sú svetkovia. V podstate stalo sa to na tej udalosti, tej oslavy toho zeleného lesa, alebo ak sa to volalo. Nedávno som videl z toho videozáznam. Dní zeleného lesa. Dní zeleného lesa. Nedávno som videl z toho záznam. Uh, kde naozaj bolo všetko možné, len nie zelený les, bolo to naozaj akože pre, pre, prehliadka ťažobných strojov, dokonca priamo na tej udalosti spílili obrovský topol, aby ukazovali, ako sa spracúva drevo. Uh, a tam proste tróni uh, štátny tajomník zo životného prostredia spolu s ministrom Takáčom a s pánom Ovseníkom, ktorý momentálne je uh, poradcom pána Tarabu a ktorý je dlhodobo... Naozaj šíriteľom tejto myšlienky, že Národný park Malá Fatra treba dekategorizovať na prírodný park e, z dôvodov, ktoré naozaj následne e, tam prezentovali týmto štýlom, ktorý s ochranou prírody nemá nič spoločné. Čiže tu ide o to, že naozaj tá verejná, verejná, obec alebo Ochanáska obec je veľmi citlivá, keď v takomto kontexte sa prezentuje, že sa má niečo robiť s Národným parkom a ako keby sa ukazuje, že práve kvôli čomu je, že aká, aká prax by tam následne mala, mala prebiehať. Čo... Ale no, to je už asi vaša interpretácia. Oni to nehovorili, že pozrite prírodný park a potom takto môžeme tam rúbať stromy. No, Nie, no ale asi interpretácia by bola iná, keby ja neviem, stal v nejakej rezervácii alebo kde kolega, ako keď stojí doslaže na Pilčickom festivale, kde sa približuje drevo a rúbu stromy a prezentujú sa ťažké mechanizmy tak dáva to samozrejme kontext. Uh, ale tu sa nemusíme baviť o nejakých interpretáciách. Tá idea uh, tu naozaj je. Pán Kufa povedal, že to bude prvý národný park, ktorý bude premenený na prírodný park, čo je skutočne nejaké vyjadrenie, s ktorým sa následne musíme zaoberať, pretože by to malo veľké dôsledky pre ochranu prírody na národného parku a malo by to veľké dôsledky aj vo vzťahu k Európskej únii a plnenie našich záväzkov voči Európskej legislatíve. No my tu máme plán obnovy, kde deklarujeme počet národných parkov, do toho spadá teda aj Malá Fatra a Európska únia nebude skúmať len to, či sme niečo deklarovali na papieri, ale ako sa to vykonáva v praxi. Tak či to nie je zbytočná obava? že tu bol taký názor prírodného parku. Pán Kufa, taký názor môže mať, ale je asi dôležité, čo hovorí na to minister životného prostredia. Nie? To je pravda, áno, áno. Dokým je to v tej proklamatívnej úrovni, tak je to naozaj také znepokojivé, ale napríklad na to nemôže ani reagovať Európska komisia v prípade, ako napríklad keby reagovala pri tom Vlkovi. Čiže tu len ide o to, že naozaj upozorňovať verejnosť, že ak by takéto idei sa pretavili do praxe, tak by to malo svoje vážne dôsledky a možno ani nie tak verejnosť Pozorovať ako, ako samotných protagonistov týchto ideí, lebo naozaj mám pocit, že tak pán Kufa ako pán Taraba tým, že sa momentálne naozaj alebo doteraz nepohybovali v tom priestore tej ochrany prírody, si neúplne uvedomujú, čo odmočia na verejnosť a naozaj tie dôsledky sú im podľa mňa nejasné. Čiže potom aj vidíme takú, ako si to dementovanie týchto vyjadrení neskošej fáze, keď možno narazia naozaj na tie mantinely toho možného. A skutočne si myslím, že preklasifikovanie Národného parku Malá Fatra na prírodný park len tak proste z ministra alebo štátneho tajomníka e, možné nie je, alebo nie je možné bez e, veľmi zásadných protikrokov, ktoré by v podstate systém ochrany prírody automaticky musel vygenerovať, tak na národnej úrovni, ale hlavne na tej európskej úrovni. No poďme si povedať, aby to nebolo len o pojmoch národný park a prírodný park. Aký je medzi tým rozdiel a či by skutočne nebolo lepšie, keby mala Fatra bola prírodným parkom, keď vieme, koľko je tam súkromných vlastníkov, a vieme, ako uh -huh. je tam rozbehnutý turizmus, tak z týchto hľadisk, keď sa na to pozrieme, či by to pre to územie nakoniec aj lepšie. No, nebolo, nebolo, pretože naozaj ide o zníženie ochrany toho územia. Národný park je, má štatút, ktorý vyžaduje naozaj e, systém, v ktorom je ochrana prírody nadradená na dostatné činnosti. To je podstata Národného parku. E, realizuje sa to tým, že je tam veľká bezásahová jadrová zóna, na ktorú sa navežujú ďalšie zóny, kde je možná rekreácia, turizmus, všetko možné, rozvoj toho regiónu, ale naozaj prím zohráva tá ochrana prírody. Špeciálne v tom Národnom parku Malá Fatra to dáva úplný zmysel z ekologického hľadiska, pretože to horské lesy, ktoré dokážu môžu optimálne fungovať v tom bezásahovom režime. Prírodný park je e, módus, ktorý naozaj sa uplatnil optimálne v západnej Európe, ale tá trajektória vlastne vzniku toho prírodného parku je v opačnom smere. Zo zelenej lúky vytvárate prírodný park. E, práve preto, že je to často v, v vlastníctve súkromných osôb, sú to menšie územia, ktoré, v rámci ktorých oni ako keby prezentujú tú svoju aktivitu a sklbujú s rekreáciou, oddychov a tak ďalej, ale je to, je to malé územie, 500 hektárové, povedzme, hej, drobné, kde je možné naozaj intenzívne využívať to územie za účelom toho, aby tam sa napríklad ľahko pohybovali osoby alebo, alebo podobne niečo. Je, je to, podľa by som, že je to až také, také nadšenectvo, ak vám nestačia národné parky, tak si viete, vy to aj svoj prírodný park. Ja neviem o prípade vo svete, kde by to išlo tým opačným smerom, že prísnejšie chránené územie by sa prekategorizovalo na prírodný park, vlastne by sa znížila tá ochrana prírody. O takom, o takom príklade neviem, zatiaľ nikdy nebol prezentovaný, možno, že sa nejaký nájde, ale akože nedáva mi to logiku. Skôr je to tak, že z ničoho vytvárate prírodný park, a keď je naozaj to územie hodnotné, veľké, majú tam byť chránené veľkoplošné nejaké procesy, tak potrebujete národný park, čo je, čo je svetový švet, svetový štandard proste nejakého chráneného územia. V prípade malej fatry, a špeciálne naozaj v tom duchu tých ľudí, ktorí hlásajú túto ideu, je evidentné, že ten zámer je na znížení tej ochrany prírody, zníženia stupňa ochrany prírody a následne uvoľnenie toho územia väčšej exploatácii, väčšej ťažbe dreva a väčšiemu takému hospodárskemu využitiu, čo nie je v súlade s tou ideou toho Národného parku. My Ale vieme, že... to takto nekomunikovali. To skôr máte vy pocit, že to je ich zámerne? Komunikujú to tak dlhodobo, pretože tá idea toho prírodného parku je tlmočená naozaj tým združením tých súkromných vlastníkov lesa už dlhodobo a teraz vlastne je tam to prepojenie, že ten, ten, nositeľ tej témy, pán Ovseník, je skutočne poradcom pána Tarabu. E, vy máte pocit, že, že pán Taraba by mal záujem na rozširovanie ochrany prírody? Ja vám robím oponenta v okay. rozhovore, čiže okay. ja nemám žiaden pocit, ale možno by sme si ešte mohli vysvetliť, keď sa rozprávame konkrétne o Malej Fatre, či tam je teda niečo špecifické, prečo si zaslúži byť Národným parkom z pohľadu prírody. To bolo veľakrát tlmočené, naozaj ten Národný park má, má obrovské prírodné hodnoty. Je to vysoké pohorie Slovenské, tam vytvorená prírodzená horná hranica lesa, sú tam voľné ekosystémy. A myslím, že ten unikát hlavný je v tom, že je to vlastne najzápadnejšie karpatské územie tohto charakteru, čo ovplyvňuje samozrejme výskyt špecifických endemických druhov a tak ďalej. Je tam pomerne veľká škala pralesov, ktoré naozaj vyžadujú bez zásah, ale aj bez zásah vo svojom okolí, aby naozaj mohli expandovať. Čiže e, tie prírodné hodnoty sú nespochybniteľné. A je nespochybniteľné je aj to, že tie prírodné hodnoty by zanikli v prípade, že sa bude o viacej a intenzívnejšie hospodársky vstupovať. Dobre, poďme ešte k jednej téme, pán europoslanec, za to teda k tej, že za chvíľku budú voľby do Európskeho parlamentu. Myslím, že to vychádza nejakých 6, možno už aj menej mesiacov. Vy už ste uvažovali, či opäť by ste chceli kandidovať a pôsobiť v Európskom parlamente? Ja osobne mám túto ambíciu, áno, chcem pokračovať vo výkone mandátu, hľadám sa to podarí. No a ako sa zamýšľate v progresívnom Slovensku nad celými voľbami do Európskeho parlamentu? A ja sa na to pýtam kvôli tomu, že teda celú kandidátku tých volieb viedol Michal Šimečka, predseda progresívneho Slovenska, ktorý už hovoril v kampanii do národných volieb, národného parlamentu, že on teda sa presunie, keď sa progresívne Slovensko do parlamentu dostane. To sa stalo. Vieme, že ho nahradil teda v Európskom parlamente pán Michal. No a veľa komentátorom v tom čase hovorilo, že tú kandidátku potiahol práve Michal Šimečka vy ste vtedy mali naozaj úspešnú kandidátku a dostali ste sa do toho Európskeho parlamentu v dobrom počte, v zaujímavom počte poslancov. Tak keď sa na to pozriete teraz, tak majú kto viesť, keď Michal Šimečka je teda už v Národnej rade? Myslím, že Mišo Šimečka deklaroval záujem obhajito víťazstvo, ktoré sme mali teda v roku 2019 v rámci koalície, teraz ako samostatná strana. Čiže mali by sme byť víťazmi eurovolieb. Pokiaľ viem, on kandidovať nebude. Ten jeho, ten jeho zámer byť lídrom strany a pôsoby na Slovensku je nezlomný, takže v tomto duchu on na tej kandidátke nebude. Či sa pýtate, kto povede tú kandidátku, to by som momentálne špekuloval, pretože len tento týždeň sa otvoril vlastne proces prihlasovania sa záujemcov do eurovolieb. Môžem povedať za seba aj za kolegu Martina Hojsika, že obidva máme záujem znovu kandidovať. A tam len podotknem, že tak ako ja, tak aj Martin Hojsik máme za sebou podľa mňa pomerne intenzívnu kariéru v tom Európskom parlamente, kde sme naozaj mali pomerne výrazný politický vplyv. Momentálne Martin Hojsik je podpredsedom Európskeho parlamentu. Nedivil by som sa, keby on bol lídrom tej kandidátky, ale momentálne je to naozaj že akademická debata. Uvidíme, aký bude tam vnútorný proces. Ja vám neviem Vy si povedať. Vy sa vôbec strane o tom nebavili mesiacov pred voľbami. Bavili sme sa o procese, ktorým vlastne otvoríme ten prihlasovací proces. Ten prihlasovací proces beží, má svoj nejaký deadline. Budeme sa určite tomu veľmi dôsledne venovať v rámci predsedníctva, pretože to považujeme za dôležitú naozaj udalosť. Chceme vyhrať tie európske voľby, ale vrajím je to v čase, kedy budeme musieť samozrejme reflektovať aj na prezidentské voľby a bude to, bude to náročné, ale naozaj budeme tomu venovať maximálnu pozornosť, pretože sme proeurópska strana veľmi, veľmi významne pôsobiaca v Európskom parlamente a chceme v tom vy ste spomenuli pána Hojsika, čo tak vy? Vy by ste si vedeli predstaviť viec kandidátku do európskych volieb? Predstaviť by som si to vedel, ale myslím si, že z hľadiska naozaj funkcií aj v pozícii v predsedníctve, Martin je aj podpredsedom Progresívno-Slovenska, podpredsedom Európskeho parlamentu. Ja si myslím, že to vyššie miesto na tej kandidátke, ak, ak, to tak bude vnímanému náležite patrí alebo právom patrí. Takže ja sa uspokojím samozrejme aj s nižším miestom. V e, dôsledkom sa dostal zo 7. miesta do Európskeho parlamentu pre Košku a som sa na druhé, tak možno zopakujem tento výkon. Uvidíme. Mm -hmm. Ja sa na to celé pýtam kvôli tomu, že vidíme, že o európske voľby je záujem z pohľadu predsedov strán, ktoré sú teraz v Národnej rade. Vieme, že Richard Sulik chce kandidovať do Európskeho parlamentu. Predpokladám, že tiež bude viesť kandidátku. Andrej Danko hovorí, že by chceli do Európskej Európskeho parlamentu tiež predpokladám, Boha že, to hovorí. že bude viesť kandidátku. Skočili ste mi, áno, čiže máme tu viaceré známe tváre, ktoré o tom hovoria, takže vyzerá, že budete mať naozaj silnú konkurenciu. Obhájiť to víťazstvo to asi nebudete mať také jednoduché. S tým, že je tam veľký záujem, tak samozrejme tá konkurencia bude. Za nás ale vravia naozaj tie výkony v tom parlamente. My sme do Európskeho parlamentu išli makať, naozaj ja osobne som bol napríklad dvakrát vyhlásený za aj najaktívnejšieho slovenského europoslanca v tých, tých štatistikách, ktoré boli sledované. To že som sa v jednom roku dostal do top 10 rámci celého Európskeho parlamentu, kde v tom čase pôsobilo 705 europoslancov a europoslankyň. Čiže my budeme konkurovať týmto, naozaj tou stopou politickou, ktorú sme nechali. Niekto možno to vníma ako nejaký únik z politickej reality Slovenska alebo nejaký dôchodok, to nebude naš, naša linka, takže ľudia rozhodnú, či teda chcú ľudí, ktorí tam pôjdu oddychovať alebo makať. To je, to je všetko, čo k tomu poslú. Povedať. Dobre, tak uvidíme, ako to dopadne, uvidíme, kto bude viesť teda vašu kandidátku. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli. Často bol europoslanec za Progresívne Slovensko Michal Viezik. Ďakujem a prajem pekný deň.